Premiér Robert Fico je ozajstný slovenský mák realitných zázrakov. Opäť raz preukázal svoj nevídaný talent v oblasti bytového shoppingu, ktorý sa mu podaril v luxusnej rezidencii pod Slavínom. Ako Houdini nehnuteľností Fico sa vyhol zvedavým otázkam o tom, ako sa mu podarilo akrobaticky získať trojizbový byt za podozrivo nízku cenu od kolegu z party, Dušana Muňka. Kúpil som byt, povedal s rovnakou presvedčivosťou ako dieťa, ktoré tvrdí, že nejedlo sušienky, zatiaľ čo má po celých ústach čokoládu. Vtipné na tom je, že Fico ako majster ilúzií v oblasti realít získal byt, ktorý nie je len ďalším trojizbovým bytom. Nie je to penthouse, skutočný klenot rezidencie, s terasou väčšou ako samotný byt, s výhľadom hodným kráľov, ale predávaný za cenu, ktorá by zahambila aj najlepšie výpredaje v obchodnom centre. A čo hovorí na to všetko premiér? Som neuveriteľne šťastný, že tam žijú mladé rodiny, povedal s nevinným výrazom, ako by práve nepodal majstrovský výkon v disciplíne ako získať luxus za menej. Podľa neho je všetko v najlepšom poriadku, ale realitní experti sú trochu zmetení, lebo podľa nich by tento byt mohol stáť takmer dvojnásobok toho, čo Fico zaplatil. Teda vlastne ešte nezaplatil. Ale kto by sa zaoberal takými malichernosťami však? Na otázky, odkiaľ vzal peniaze, Fico odpovedá rovnako záhadne, ako keď hovorí o svojom byte. Mám to vysvetľovať v mojom postavení. Pýta sa, ako keby jeho postavenie automaticky vysvetľovalo všetko. Možno má magickú peňaženku, kto vie. Najkomickejšie na celom príbehu je, že Fico a jeho realitný kúzelník Muňko ignorujú otázky tak obratne, ako by to robili skúsení iluzionisti na javisku. Alebo možno je to celé len jedno veľké, nič tu nie je vidieť, prosím, choďte ďalej. Akokoľvek, tento príbeh je skutočným majstrovským dielom v oblasti realitnej akrobácie a politického tajomna. Bravo, PAN premiér, bravo.